Cinematik vzdává hold Leovi Caraxovi, jednému z nejvýznamnějších francouzských režisérů posledních troch dekád. Carax nakrúca filmu už 30 rokov a za tú dobu nakrútil 5 celovečerných filmov, čiže dáva si načas, neponáhla sa so svojimi filmami. Nenakrúca film raz do roka, ale proste si počká, kým mu ten materiál dozrie na to, aby spravil ten celovečerný film. A všetkých tých 5 je preto úplne svojských, vypracovaných do najmenších detailov a stoja na veľmi silnom vizuálnom štýle. Na výrazných hereckých osobnostiach, či už je to Denis Lavant, alebo Juliette Binoche, prípadne Guillaume Depardieu. A tie filmy sú svojím spôsobom šialené, svojím spôsobom zábavné, svojím spôsobom jedinečné. La vie est meilleure, car dans la vie, il y a l'amour. Rien ne nous fait sentir plus vivants que la mort des autres. Jeho novinka absolútna, ktorá bola uvedená tohto roku na festivale v Cannes, nedostala síce žiadnu cenu, ale napriek tomu mnohí hovorili o tom ako o najlepšom filme, ktorý bol tento rok v Cannes. Možná, že človek časem odnese, no aby blíž zemi měl. A potom sám zemí stane se. Je to prostě o cestě, o nějaké zkušenosti, zážitku, vystavení se, zkušenosti, která nie je každodenná, o pokuse najít nějaký skutočný vnútorný rytmus, stretnout se s lidmi úplně jináč, než se s nimi stretáváš za těchto normálních okolností, kdy platíš účty a hypotéky a tak, tak je to také dvojmesačné vykročení mimo účty a hypotéky a tešenie sa zo života, z prírody, z ľudí a s nutnou konfrontáciou so sebou samým, lebo tú hlavu proste nezastavíš a niečo ti ponúka a s tým, čo ti tá hlava ponúka, musíš niečo robiť. Koch prišiel opäť na Cinematik maďarský režisér filmu Taxidermia Gyorgy Balfi. Na moderovanom masterclass hovoril predovšetkým o svojej poslednej snímke Dámy a páni, finálna verzia. The final cut is talk about the genre. Finálna verzia hovorí o filmových žánroch, o čom ten film je. Dámy a páni sú romantickí. This is a romantic movie. And a lot of ladies. Veľa dám a veľa gentlemanov sa stanú jednou dámou a jedným gentlemanom, ktorí sa vzájomne stretnú a zamilujú sa. Je to vlastne taká veľká love story postrihaná zo 450 filmov svetovej klasiky. Bol som na viacerých festivaloch a viem, že veľké festivaly sú veľmi nudné. Najlepšie festivaly sú malé. Piešťany sú pre nás veľmi blízko a keď ma pozvete prezentovať nový film, vždy rád príde. I love to come here. Blíži sa záverečný rozstrel. A my vás pozývame na víťazné filmy.